28. apríla sa v priestoroch Žilinskej univerzity konala fotografická výstava s názvom Smile Please. Autorom a vystavateľom fotiek bol študent mediamatiky Peter Kováč. Peťo, výstava je rozbehnutá pred začiatkom, si bol nervózny? Bol som nervózny, bolo málo času, bolo to všetko narýchlo, takže tak. A aké sú tvoje pocity teraz? Moje pocity sú skvelé, pretože prišlo strašne veľa ľudí, ľudia sa bavia, očividne sa im to páči, čo som sa pýtal, takže som spokojný, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Peťo, kde zbieraš inšpiráciu pre tvoju prácu? Tak inšpiráciu čerpám najmä od ľudí, ktorí sa okolo mňa pohybujú a v podstate to je hlavným zdrojom mojej inšpirácie, jednoznačne. Najviac sa mi páči asi fotka, za ktorou stojíme, je tam jedna slečna z Rapeša a veľmi sa mi páči jej portrét. To je zaujímavá fotka. Pokiaľ viem, vy ste aj na plagáte. Ako ste sa tam dostali? Obidve? Takže Koko, teda fotograf, autor výstavy, je náš veľmi dobrý kamarát a poprosil nás o spoluprácu. Tak sme sa teda podvolili a sme na plagáte. Ďakujem vám. Dievčatá, páči sa vám výstava? Veľmi je to pekné. A odkiaľ ste sa dozvedeli o tejto výstave? Z internetu, z Facebooku. Z internetu, z Facebooku a? Kovo je náš kamoš, tak nás sem pozval. A videli ste aj plagáty? Áno, videli sme aj plagáty. Plagátov bolo skutočne veľa. Nejaká fotka, ktorá sa vám páči najviac? Táto holka s týmito dreadami. Má také čierne. Mne tam je jedna taká vzadu. Takže výstava sa vám páči? No samozrejme, a najviac sa mi páči tá interaktívna časť, pretože je to niečo iné, je to niečo nové a nutí toho pozorovateľa sa zapojiť do toho a nielen to len tak pasívne príjmať, ale veľmi sa teším, že sa ľudia zapájajú do týchto vecí a ja si myslím, že celá tá výstava, ako je pod tým názvom Smile Please, tak aj vystihuje to a tí ľudia sa vážne usmievajú, čiže ja si myslím, aj Peťo je maximálne spokojný a ešte nás čaká vlastne vonku nejaký program, nejaká fire show, čiže na to sa strašne veľmi teším.